Slováci nemali elity. Znie to ako urážka, ale je to len zlá otázka, lebo v starom svete elita neznamenala národ, ale privilégium. Prečo Slováci nemali elity? A prečo to nie je hanba? Toto je jedna z tých tém, ktoré znejú ako provokácia už v názve, lebo v našom regióne je slovo elita často buď nadávka, alebo modla. Jedni si pod elitou predstavia šľachtu, tituly, paláce a rodokmene. Druhí si predstavia inteligenciu, školy a kultúrnych vodcov. Tretí si predstavia ľudí s peniazmi a kontaktmi. A potom príde komentár, že Slováci nemali elity, takže sú nejakým spôsobom nedokončení, alebo mladí, alebo menej cenní. Lenže to je presne ten typ skratky, ktorý ti rozbije historický obraz sveta a nahradí ho emóciou. Dnes to spravíme dospelo. Najprv si povieme, čo vlastne znamená slovo elita v starom svete, potom si povieme, prečo sa v našom priestore elity často viazali na politický rámec Uhorska a na mestá, ktoré boli jazykovo a kultúrne iné než slovenský vidiek, a nakoniec si povieme to najdôležitejšie. Že slovenský príbeh je typický príbeh strednej Európy len s jednou špecifikou. Moderné slovenské elity vznikali z veľkej časti zdola, cez školy, cez cirkvi, cez kultúru a cez plebejský odpor voči tomu, aby menšie spoločenstvo zmizlo v modernom svete. A to nie je hanba, to je sila. Keď dnes povieš elita, väčšina ľudí si predstaví modernú spoločnosť. Vzdelaných ľudí, podnikateľov, politikov, médiá. Lenže v stredoveku a v ranom novoveku bola elita v prvom rade stavová. To znamená, že elita bola tá vrstva, ktorá mala právne privilégia a politickú moc. V Uhorsku to bola najmä šľachta a vyššie stavy. A tu je prvý kľúč, ktorý ľudí bolí. Politický svet Uhorska dlho nestál na modernom národe, ale na lojalite ku korune svätého Štefana a na stavovských právach. Dokonca aj pojem, ktorý sa zvykne prekladať ako uhorský národ, teda latinské natio hungarica, bol dlho definovaný ako politická komunita privilegovanej elity, nie ako etnická komunita jedného jazyka. To znamená, že keď sa pýtaš, prečo Slováci nemali elity, musíš sa najprv spýtať, čo by to vtedy znamenalo. Ak hovoríš o aristokracii, tak sa pýtaš na to, či existovala šľachta, ktorá by sa dlhodobo verejne identifikovala ako slovenská v modernom zmysle. A tu narážame na realitu starého Uhorska. Šľachta sa typicky identifikovala politicky uhorsky, nie etnicky slovensky, a jej kariéra, prestíž aj právny svet boli viazané na uhorský rámec. V modernom období sa navyše významná časť aristokracie a mestských vrstiev prikláňala k dominantným kultúrnym a jazykovým formám štátu, čo v praxi znamenalo, že slovenské prostredie zostávalo z veľkej časti plebejské, vidiecké a neprivilegované. Teraz pozor, lebo tu vzniká najčastejšia manipulácia. Niekto povie, že Slovensko nemalo elity a potom z toho vyvodí, že Slováci nemali dejiny. Toto je starý stereotyp, ktorý sa v rôznych formách opakoval aj v dobových textoch, kde sa Slovák opisoval ako ľud bez dejín. Práve preto, že nemal klasickú mestskú a aristokratickú elitu, ktorá by ho reprezentovala v tradičných centrách moci. A zároveň tie veľké mestá v Uhorsku, ktoré boli administratívne a kultúrne dôležité, bývali často jazykovo nemecké alebo maďarské, nie slovenské, čo ešte viac posilňovalo dojem, že slovenský svet je hlavne vidiek. Tento obraz je historicky popísaný aj v prehľadoch o vzniku moderného slovenského národa. Lenže teraz príde triezva pravda. To, že sa slovenský svet dlho nevnímal ako svet aristokracie a veľkých miest, neznamená, že neexistovali ľudia slovenského pôvodu v šľachte alebo v mestách. Existovali, ale otázka je, akým jazykom a akou identitou sa prezentovali v politickom a spoločenskom svete, v ktorom sa robila kariéra. A tu je základný mechanizmus strednej Európy. Keď chceš moc a postup, často preberáš kultúrny a jazykový kód tej vrstvy, ktorá moc drží. Preto sa v prameňoch opakovane stretávaš s tým, že aristokracia slovenského pôvodu sa v politickej praxi viazala na uhorský rámec a v modernej dobe sa veľká časť z nej jazykovo a kultúrne prikláňala k maďarskému prostrediu. Zároveň existujú odborné štúdie, ktoré ukazujú, že šľachta slovenského pôvodu mala v Uhorsku svoje miesto aj v neskoršom období, len jej verejné zaradenie a lojalita sa často viazali na uhorskú politickú tradíciu.
A tu sa dostávame k ďalšiemu kľúčovému bodu. Moderné národy potrebujú moderné elity, ktoré tvoria školy, tlač, spisovný jazyk, kultúrne inštitúcie a verejný priestor. Lenže staré Uhorsko malo dlho jednu zvláštnosť, ktorá dnes vyzerá nenápadne, ale mení všetko. V oficiálnom štátnom a legislatívnom živote sa veľmi dlho držala latinčina ako spoločný administratívny jazyk. A táto prax sa skončila až v polovici 19. storočia, keď sa maďarčina stala dominantnou úradnou rečou. Keď sa zmení úradná reč, zmení sa aj to, kto má výhodu v škole, v úradoch, v kariére a kto zostane mimo. A teraz si to premietni do života bežného človeka. Ak si z vidieka, ak si z prostredia, ktoré nemá silnú mestskú sieť vlastných škôl, vlastných úradníkov, vlastných tlačiarov a mecenášov, tak moderný svet na teba dopadne ako valec. Lebo moderný svet od teba začne vyžadovať presne to, čo starý svet nevyžadoval. Štandardizovaný jazyk vo verejnom priestore, školský systém, úradný systém, písanie, kariérne dráhy. A v tej chvíli sa malé spoločenstvo musí rozhodnúť. Buď sa prispôsobí a postupne sa rozpustí, alebo začne budovať vlastnú modernú kultúrnu elitu. A to sa stalo aj u Slovákov, v prostredí, kde sa zároveň stupňovali tlaky na prispôsobenie sa dominantnej reči a identite štátu. Keď sa povie Slováci nemali elity, ja to preložím do normálnej reči. Znamená to, že Slovensko nemalo dlho vlastnú silnú vrstvu aristokracie a veľkomestskej buržoázie, ktorá by sa hlásila k slovenskému projektu tak, ako sa k nemu neskôr hlásila moderná inteligencia, lebo aristokracia a veľké mestá boli v uhorskom rámci často naviazané na iné jazyky, iné kultúrne siete a inú politickú tradíciu. A to je presne dôvod, prečo sa slovenský národný pohyb rodil inak než napríklad národné pohyby, ktoré mali za sebou silné mestá a staré univerzity. A teraz prichádza tá časť, ktorá je dôležitá pre tvoje sebavedomie aj pre sebavedomie diváka. Slovenský príbeh je výnimočný tým, že moderná slovenská elita sa vo veľkej miere rodila cez kultúru a cez cirkvi, nie cez aristokraciu. Moderný slovenský nacionalizmus a národné hnutie boli dlhodobo formované najmä dvoma hlavnými kresťanskými tradíciami, rímskokatolíckou a evanjelickou luteránskou, ktoré poskytovali vzdelanie, sieť, disciplínu aj jazykový priestor, v ktorom sa dalo pestovať moderné slovenské my. To nie je romantika, to je sociálna realita modernizácie. Práve preto sa v slovenskom príbehu tak často objavujú mená kňazov, učiteľov, študentov, literátov a ľudí, ktorí vzišli z prostredia mimo tradičnej aristokracie. A práve preto slovenské národné hnutie získalo povahu, ktorú niektorí autori opisujú ako plebejskú, teda ako odpor a sebaobranu neprivilegovaných vrstiev voči tlaku, aby menšie spoločenstvo v modernom svete zmizlo. To nie je hanlivé slovo. To je presný opis toho, odkiaľ sa brala energia, ktorá dokázala udržať jazyk a identitu v prostredí, kde verejný priestor patril niekomu inému. A teraz si všimni, ako sa mení význam slova elita. V starom svete elita znamenala privilégium a rod. V modernom svete elita čoraz viac znamená vzdelanie, profesie a schopnosť organizovať verejný priestor. Keď divák povie Slováci nemali elity, často sa stále pozerá starými očami, teda očami palácov. Lenže moderný národ sa nerodí v palácoch. Moderný národ sa rodí v školách, v tlači, v literatúre, v spolkoch, v kázniach, v debatách, v prekladoch, v kodifikácii jazyka, v tom, že ľudia začnú myslieť spoločným jazykom o spoločných veciach. A presne tam sa slovenské elity v 19. storočí vytvorili, aj keď často nemali finančné zázemie a aristokratickú ochranu. Tu prichádza ďalší triezvy dôvod, prečo to celé nebolelo len Slovákov. Keď sa v Uhorsku menil jazyk verejného priestoru a keď sa moderný štát začal správať ako štát jednej dominantnej národnej identity, nevytvorilo to tlak len na Slovákov, ale aj na ďalšie skupiny v mnohonárodnom priestore. A práve preto je slovenský príbeh dôležitý aj pre Čechov, Maďarov, Rusínov, Chorvátov alebo Rumunov. Lebo to je príbeh o tom, ako modernita mení pravidlá hry a núti malé spoločenstvá buď sa rozpustiť, alebo sa zorganizovať. A teraz úplne konkrétne. Ak chceš mať tradičné elity, potrebuješ tradičné centrá moci. Veľké mestá, univerzity, dlhú kontinuitu miestnej administratívy v domácej reči,
Ale slovenské prostredie v rámci Uhorska bolo štrukturálne iné. Mnohé veľké mestá, ktoré boli centrami administratívy a obchodu, mali iné jazykové vrstvy. A keď sa národné projekty v strednej Európe rozbehli, slovenský projekt musel budovať elitu tam, kde mal svoje reálne sociálne zázemie. V školách, v cirkevných sieťach, v literatúre, v lokálnych komunitách, nie v aristokratických salónoch. A teraz ti poviem niečo, čo znie tvrdšie, ale je to oslobodzujúce. Slovenský moderný príbeh je príbeh o tom, že sme sa neopierali o titul, ale o prácu, o vzdelanie, o disciplínu, o komunitu. To je dôvod, prečo bol slovenský národný projekt často morálne prísny, kultúrne defenzívny, niekedy až asketický. Lebo keď nemáš palác, potrebuješ pevný charakter. Keď nemáš veľké peniaze, potrebuješ sieť ľudí, ktorí si veria. A keď nemáš uznanú moc, potrebuješ presné slová, presnú reč a presnú predstavu o tom, kto si. A práve tu sa zrodí odpoveď na otázku, prečo to nie je hanba. Lebo slovenské elity nevznikli ako prirodzené pokračovanie starých stavov. Vznikli ako moderná kultúrna a vzdelanostná elita, ktorá dobiehala oneskorenie štruktúr, nie schopností. Inými slovami, problém nebol v tom, že by Slovák nevedel byť elitou. Problém bol v tom, že historické usporiadanie štátu a jazykové nastavenie verejného priestoru mu dlhé obdobie nedávali rovnakú štartovaciu čiaru v tradičných centrách moci. A teraz si daj pozor na jednu vec, lebo toto je presne miesto, kde sa dejiny menia na propagandu. Keď sa povie aristokracia sa pomaďarčila, nie je to výzva na nenávisť. Je to opis sociálneho mechanizmu kariéry v štáte, ktorý má dominantnú politickú kultúru. Pre mnohých ľudí to bolo pragmatické, pre niektorých to bolo presvedčenie, pre iných to bola cena za to, že vôbec mohli fungovať v systéme. A to platí v každej dobe. Aj dnes sa ľudia prispôsobujú centru, lebo centrum rozhoduje o tom, kto bude počuť, kto bude vidieť a kto dostane šancu. Keď si toto uvedomíš, prestaneš sa na dejiny pozerať ako na zoznam zradcov a hrdinov a začneš sa na ne pozerať ako na sociálnu realitu. A v tej sociálnej realite sa slovenské moderné elity zrodili ako elity z dola, ktoré sa učili vytvárať verejný priestor v čase, keď sa pravidlá hry menili pod nohami. Takže keď sa niekto vysmeje, že Slováci nemali elity, tu je dospelá odpoveď. Mali sme elity, len nie vždy tie, ktoré si človek romanticky predstaví ako pravé. Nemali sme dlhodobo silnú aristokratickú a veľkomestskú elitu, ktorá by sa hlásila k slovenskému projektu, lebo uhorský rámec a mestská kultúra boli často naviazané na iné jazyky a politické tradície. Ale vytvorili sme moderné elity cez školstvo, cez kultúru a cez cirkevné siete, ktoré udržali jazyk, vybudovali spisovnú normu, vytvorili literatúru a nakoniec aj politické požiadavky. A to je presne ten typ elity, ktorý moderný národ potrebuje najviac. A teraz úplne na záver, aby to malo háčik do ďalšieho dielu. Keď pochopíš, že slovenské elity vznikali z dola a že tlak verejného priestoru robil z jazyka politickú otázku, začne ti dávať zmysel aj ďalší spor, ktorý v našom regióne nikdy nezmizne. Prečo sa u nás tak ľahko zneužíva príbeh o utláčaných a vládnucich, prečo sa to neustále zjednodušuje na čistú národnostnú vojnu a prečo v tom vždy hrá úlohu aj trieda, aj mestá, aj školstvo, aj štát? Ak ti toto video pomohlo, napíš mi do komentára jednu vec. Keď povieš slovo elita, čo tým myslíš ty? Aristokraciu, peniaze, školy alebo schopnosť držať spoločnosť pokope? Lebo presne tam sa často míňame v slovách a potom si myslíme, že sa míňame v dejinách. A ak chceš pokračovanie série, daj odber a zapni si upozornenia. V ďalšom dieli pôjdeme ešte tvrdšie, ale stále dospelo. Prečo šlachta nie je národ? Prečo jazyk nie je automaticky moc a prečo je úplne normálne, že malé spoločenstvá v strednej Európe museli svoje moderné elity vybudovať ako projekt prežitia. Vidíme sa tam. Čaute.